Dodo, 3 roky si pracoval v Anglicku v oblasti Yorkshire. Na úvod by si nám v krátkosti mohol porozprávať o svojich vtedajších pracovných aktivitách. Tak v Yorkshire som v podstate začínal. Som prišiel naivne, že budem robiť elektrikára, ale keď som zistil, že tam si naša vyhláška a vzdelanie elektrikárske nefunguje a neplatí, tak som začal v podstate takej maličkej firme, ktorá sa skladala z jedného šéfa a z jednej sekretárky a venovali sa dohadzovaniu zákaziek iným firmám, hlavne v oblasti renovácie interiérov pre priemysel, banky a armádu. Tak som v podstate skončil ako univerzálny pracovník pre montáž znížených stropov, presklených priečok, dverí a kompletne vybavenia kancelárií, takže asi tak. A ako sa ti páčila krajina? Tráva, všade tráva a zasa tráva, sem tam nejaký kopec, 2-3 stromy a zasa tráva, no des. Ako človek zvyknutý na hory ako u nás sa tam po týždni cítil taký akýsi, že pomoc, zachránte ma, zoberte ma domov. Ale nie, bolo tam pekne, tá tráva má také svoje čaro, že človek tam beží po lúke a v podstate sa pomaly prepadá po členky do mäkkej trávy. A keď sa nedaj Bože zrúbe na zem, tak sa mu v podstate nič nestane. Ale je to tam strašne jednotvárne. Naozaj po nejakej dobe je to človek vyšinutý, hlavne keď sa dostane do oblasti, kde sa to začne troška zdvíhať. Ale v podstate v Yorkshireu okolo Manchestera, Leeds, to sú také kopčeky, taká rovinka bez nejakého väčšieho porastu, doslova trávnaté lúky, kde sa pasú ovce predelené takými tými klasickými múrikmi kamennými. Sem tam nejaká budova a dokopy obrovské územia mimo miest, kde nič není. A navštívil si nejaké pamätihodnosti? Dobrovoľne, nedobrovoľne, hej. Je tam toho strašne veľa. Ako naozaj Angličania sa s tým nejak moc, jak bych to slušne povedal. No dobre, však si vravela, že sa treba rozprávať na rovinu, tak s tým moc neserú. Kdekoľvek, čo zostalo, ešte sa im nerozpadlo, označia nejakou turistickou cedulou, vyhlásia to za pamätihodnosť a sem tam sa tam odká trocha turistov, ale v podstate také tie hlavné historické centrá, ako v Yorku a katedrála pri Leeds, teraz si neviem spomenúť na meno, ktorá je taká celkom pekná zrúcanina. A sú tam pekné miesta, ale podstatne zaujímavejšie je to v Škótsku. V podstate Škótsko je trocha iná krajina ako Anglicko. A je to poznať aj na tých ľuďoch a tak všeobecne. Takže čo hovoríš na ľudí, ako by si charakterizoval ľudí v tejto oblasti? No hlavne Anglicko už nie je anglické. Tam je strašne veľa kultúr a strašne veľa národností. A v podstate my sme začali v takej dedinke som býval, ktorá sa volá Puci. A bola to rasovo relatívne veľmi čistá oblasť. Zahraniční z iných krajín. Tam bolo zo pár Pakistáncov, ktorí hlavne pracovali na benzínovej pumpe a v takých malých obchodíkoch, ale väčšinou to bolo akože samotné mestečko hrdí Angličania. Chvíľku trvalo, než si na nás zvykli, teda ako v podstate vypadáme ako Angličan, a kým som neotvoril hubu. A tak som tam vlastne relatívne veľmi rýchlo zapadol. Potom časom to už bolo také, že ma prijali za svojho. Ale napríklad pár kilometrov na jednu stranu začínal Bradford, ktorý bol vyslovene ako keby pakistanská oblasť. No pakistanská, no v podstate bolo to také, že človek ide lietadlom, polka lietadla cigánov, ako náhle sme pristali v Leeds na letisku, presliekli sa do pyžama, do takých tých košiel na spanie a zrazu z nich boli strašní Pakistánci. Takže naozaj človek nevie, kto odkiaľ pochádza, kto odkiaľ je. Ale tá kultúra je tam veľmi ovplyvnená takým tým multikulturalizmom a skôr je to tak negatívne ako pozitívne, pretože sú tam vytvorené obrovské dogmy a tí ľudia to tak nejak vnímajú a sú automaticky odmeraní proti iným kultúram. Nie kvôli tomu, že by tam bol nejaký rasový predsudok, ale proste na základe nejakých historických udalostí, čo sa udiali, tak nemajú cudzincov Angličania moc radi. V podstate Beloši, všetci Beloši z cudziny sú pokladaní viac menej za Poliakov. A Poliaci tam naozaj majú veľmi zlé meno, lebo čo zlodej biely, tak to Poliak. A ostatné národnosti sa už potom delia na Pakistancov a Indov a Číňanov a tak rôzne.
Takže vo všeobecnosti, ako by ste charakterizovali tolerantnosť voči ostatným kultúram Angličanov? Ako by ste to zhrnuli? No tak Angličania sú zasraní kolonialisti, v podstate tolerujú akýkoľvek národ, kým im prináša zisk. Ako náhle ten zisk není, tak sa k nemu postavia chrbtom. V podstate celá anglická koruna vznikla na kolóniách, kde si nakradli, čo sa dalo. Potom tak nejak, aby nebola nejaká medzinárodná hanba, musela tým svojim kolóniám poskytnúť pomoc. Takže naozaj v Indii je strašne veľa Pakistáncov a Indov, a v Indii v Anglicku. Je to spôsobené aj tým, hlavne v Sheffielde a v oblastiach, kde boli veľké bane, keď začalo v nejakých 80. alebo 70. rokoch štrajkovať baníci, tak vo veľkom sa do vás žali práve že cudzíci z Pakistánu, ktorí boli nahnatí na tú robotu namiesto nich, aby sa vlastne ťažba uhlia nezastavila. A odtedy tam je strašne veľa cudzincov, hlavne pakistanskej národnosti, ktorí zase na druhú stranu, keď sa situácia ukludnila, začali protestovať a robiť dosť neplechu, takže potom získali taký štatút, že hlavne menšie obchodíky, pumpy a také lokálne všelijaké pútiky prednostne dostali do správy oni, ako cudzinci pakistanskej alebo indskej národnosti. To sa zase nelúbilo Angličanom. Je to naozaj také, že rasovo veľmi rozhádaná krajina, aj keď sa návonok javí, aká je demokratická, ako to tam funguje, ale nie naozaj všetko je o peniazoch. Ten, kto komu prináša zisk, ten je tolerovaný, ako náhle to prestane, tak už je to len otázka síly a toho, kto čo si utrhne. Teraz sa preniesme k jazyku. Ako reagovali ľudia v prípade, že si im nerozumel, alebo že oni nerozumeli tebe? No dve veci. Ja som išiel do Anglicka s tým, že som naozaj minimálne rozumel. Doteraz tvrdím, že som analfabet, čo sa týka angličtiny. Naučil som sa odpočúvaním, ani som nemal čas sa nejak učiť, že ísť do školy alebo doslova sedieť nad knihami. No a je to také, že prídete do Anglicka a začnú na vás mleť. Vy im odpoviete, čo ste sa naučili tu a zistíte, že vám je to na dve veci, pretože nerozumejú. Hlavne im robí problém frázovanie, intonácia, že tie jej výrazy sú iné, ako ste sa naučil. Americká angličtina naozaj je tako komplikovaná používania v Anglicku. Najčastejšia otázka je pardon, lebo vám Angličan nerozumel, tak sa vás x krát spýta, čo vlastne chcete, tak potom skôr posúmkami sa dohodnete. Ale je to také milé, že v podstate ja keď som prišiel do Anglicka, musel som si vybaviť pracovné povolenia, zaregistrovať sa na úrade, vybaviť si číslo poistenia, na ktorom funguje všetko. To sa ide na taký úrad, kde si všetky tieto veci vybavíte, tam sú obrovské šóry, naučení úradníci, ktorí doslova oddrapocú všetko, čo sa dá. A som prišiel konečne na radu, som sa posadil, naučené frázy v hlave, čo mám rozprávať. Ujo sa ma spýtal, where you live? A ja takým úplne spokojným naučeným spôsobom som odpovedal, I living in Pussy. Teraz tam všetko stíchlo. On sa ma spýtal, kde, tak som znova odpovedal, I living in Pussy. Tak zavolal 3 svoje kolegyne, nech to zopakujem, tak som mi to zopakoval. Teraz strašný rehot, tak mi vysvetlili, že ja nežijem v Pussy, ale žijem v Puci, čo je značný rozdiel, ale že v podstate mám pravdu. Tak si ma tam zapamätali a potom už nebol problém čokoľvek vybaviť, lebo stačí, že som sa ukázal v dveroch, tak na mňa hneď kričali Pussy friend. A tak to bolo také milé, no potom sa človek naučil. Druhý problém je v tom, že Angličania ako náhle začnú chápať, že sa človek začne rozumievať, nemajú snahu opravovať. Tak človek sa naučí strašne veľa zlých výrazov, kedy si všetci myslia, že tomu rozumieme, ale v podstate, keď sa komunikujem s kýmkoľvek iným, tak nerozumie. A ja som v tom, že to hovorím dobre, pritom to hovorím zle. Preto som bol dlho považovaný za kráľa Artuša, kvôli tomu, že keď som prišiel desi na stavbu a potreboval som pilku, tak som za niekým dobehoval a hovorím, daj mi pilku, klasicky v angličtine, že give me sword, tak akože dali mi sword a až po roku som sa dozvedel, že to je sword. Tak ako vždycky som chcel meč, tak mi ho dali, tak ma pasovali na kráľa Artuša. Takže asi tak. No, keď si už spomenul prácu, tak čo hovoríš na pracovné zručnosti Angličanov? Ako sa s nimi spolupracuje? Ale dobre, keď si zvyknú, že ste cudzinec, najprv po vás sú, aby ste dokázali, že prečo tam vlastne chcete a berete im robotu, pretože robil som v oblasti, kde nerobí veľa cudzincov. V podstate za to obdobie 3 rokov
som stretol iba 3, všetko ostatné boli Angličania a anglické firmy. Keď pochopia, že ste tam naozaj ako odborník, pretože naše slovo viac menej vo firme bolo, že není problém, všetko sme dokázali urobiť, takéto klasické slovenské know-how, že z ničoho urobíme všetko, tak sa dalo. No Angličania majú tú úžasnú vlastnosť, že na všetko potrebujú techniku. Na čokoľvek musí byť technika. Takže nerobí sa, kým tam technika nebola. Potrebovali ste urobiť dieru do steny, musela prísť vrtačka na to určená, s vrtákom na to určeným. A to, že by niekto zobral kúsok roxorovej tyče a kladivo a tú dieru tam prevalil, to nikoho nenapadlo. Keď sme im to ukázali, že to je to asi 3-minútová záležitosť, tak zrazu zostali z toho vydesení, že pre Boha. Tak sme povedali, že my musíme improvizovať, že nie je čas čakať. Ale v podstate sú takí za málo práce, relatívne nekvalifikované, chcú veľa peňazí a nemieniajú robiť, kým nebudú splnené všetky podmienky. Takže už len to, že vstúpete na stavbu, musel mať človek všetky skúšky porobené, čo sa týkal health and safety, aby ho tam vôbec pustili. Musel mať aj pracovný preukaz, musel mať preukaz o vykonaných skúškach u sebe a musel ovládať všetky náradia tak, ako to normy a predpisy vyžadovali, takže ku každému kladivu na stavbe bol priradený vlastne návod na použitie kladiva, ktoré človek musel odrapotať, pokiaľ prišiel nejaký skúšobný technik bezpečnostný, a pri použití kladiva nemať okuliare bol neskutočný priestupok, kde sa platila väčšinou pokuta hneď na mieste 30 librami. Tak je to také divné, také, že z pohľadu bezpečnosti alebo z pohľadu štátu a štátnych predpisov sa každý pracovník v Anglicku pokladá za absolútneho blba, ktorý nevie nič robiť a musí všetko vykonávať podľa predpisov, lebo pokiaľ by to tak neurobil, tak zmrzačí minimálne seba a celé svoje okolie. Pracoval si aj pre armádu, ako hodnotíš túto skúsenosť? Ja, to bola veľká sranda. To bola taká zákazka, že sme získali, teda firma získala zákazku na prerábku dôstojníckych klubov priamo v kasárniach. Tak najprv sme museli prejsť previerkou, čo bolo tiež veľmi zvláštne. Tam stačilo, že sme zo Slovenska dostali len výpis registra trestov a tým pádom sme boli pre britskú tajnú službu úplne v poriadku. Začali sme chodiť po týchto kasárniach najprv v oblasti Leeds, a potom v oblasti vlastne Yorku. Nakoniec sme išli do Falkirku, čo je v Škótsku. Tam sú veľké základne, hlavne podzemných bojových zdrojov, tankisti a obrnené transportéry a podobne. Samozrejme s našim navigačným systémom, ktorý začínali TomTomy, sme sa vydali do Falkirku, skončila cesta, z hlavnej cesty na vedlejšiu cestu, potom po takých polných cestách, navigačný nás stále viedol, tak prvý kontakt tam z armádou bol taký, že sme behli na cvičisko tankové, kde jazdili tanky a my medzi nimi s našim Fiatom Scudo, krásnym bielým, tak mierne zdesenie, ale potom sme išli ako víťazi v kolóne naspäť do kasárny. Proste vpredu obrnený transportér, nejaké 2 tanky, medzi nimi ja s mojím autom a zase ďalšie 2 tanky, takže naozaj vojaci boli z toho na tej bráne trocha zdesení, že čo sa deje. Ale potom akože to bola celkom zábava, hlavne kvôli tej kuchyni vojenskej, že keď už ste raz v kasárniach vnútri, máte nárok na stravu. No a Angličania v kasárniach valia veľmi, veľmi dobre. Je tam veľký výber jedál, takže sme z toho boli uchvátení. Tak dobre na to spomíname na prácu na armádu. Aj so všetkými chalami, ktorých som si tam dotiahol potom do Slovenska. Až to tak trvalo, že keď ste tam už rok a furt máte to isté jedlo, vôbec sa to nemení, už neviete čo s tým skombinovať, tak to bol tak najväčší čas s tým skončiť. Akože, že bola sranda, povozili sme sa na veľa veciach. Vyrobili veľa prúserov, ktoré sa potom museli žehliť, ale keďže sme na Slovensku už našťastie bolo v NATO, tak nás nezavreli. Ale to bola to sranda robiť pre armádu. Hovoril si o jedle. Ako sa ti páčila anglická kuchyňa? No, ako sú u nás brinzové halušky, takým národným jedlom, tak v Anglicku je fish and chips. A keď to jete prvý 3-krát, tak ako v pohode, potom to už je akože o ničom. A paradoxne takých tých viac menej predajných miestach v malých zapadnutých dedinkách, hlavne pri mori, je to veľmi dobré jedlo. Keď si to objednáte v nejakej noble reštaurácii vo väčšom meste, tak je to o ničom. Ale aby som bol úprimný, Angličania vedia aj nevedia variť. V všeobecnosti yorkshírsky puding, alebo Angličania nazvú puding čokoľvek, čo má takú konzistenciu zhruba ako namočený chleba.
No to zaniklo tak, že keď anglické gazínky nevedia variť a niečo sa im pokazí, tak to narvú do hrnca, zalijú vodu, pomenujú to yorkshirský puding a vybavené. Ale sú jedlá, ktoré sú dobré. A napríklad veľmi radi sme chodili do Seven Horse, čo bola taká reštika veľmi starého typu, kúsok od diaľnice M60, jak bola odbočka na Leeds. A tam robili hrachovú kašu s rumom a udeným mesom. Jako chudák šofér, väčšinou Pišta, zostal šoférom, keď sme tam išli, lebo potom sa po 3 porciách tej hrachovej kaše moc šoférovať nedalo. Tak on dostal len udené mäso a my sme zobrali jeho porciu hrachovej kaše. Tak to bolo veľmi dobré jedlo. A potom, neviem, jak sa platis, tuším, ryba vyprážená veľmi dobrá, čo Angličania často robia. A také tie ich tradičné jedlá ako punče, zákusky, to neviem, to je také z nášho pohľadu strašne presladené alebo strašne príkre. A potom samozrejme roast beef, to je akože fantastické mesičko, ale komu by sa s tým chcel 6 hodín ondiť a piec to, takže to bolo také, že aj v tých reštauráciách to bolo niečo predpripravené a ohriatej mikrovlnke. Takže že by tam boli nejaké skvelé kulinárske zážitky, sa povedať nedá. Ako si spomínaš na spoločenský život, ako sa zvyknú odreagovať Angličania po práci? No, jak bych to povedal? Ako vzhúru do bezvedomí. Skončí práca, teda takto práca končí piatkom väčšinou, tam sú veľmi prísne postihy, pokiaľ je človek pod vplyvom alkoholu v pracovnej dobe, ale celý spoločenský život je väčšinou zameraný na víkend, takže v sobotu večer hurá do baru, dobre sa zrúbať, niekoho tam uloviť a potom si ste zašústať až do rána. Tam zasa na druhú stranu musím povedať, že tá spoločnosť je vyššie otvorená, takže je jedno kto s kým, kde a kedy. Tam sa na to nejak moc nepozerá. Ale v podstate z pohľadu Slováka to niekedy bolo až také divné, že sa nás tam snažili uloviť baby. A úprimne povedané Angličanky, jak bych to povedal, boli tam 3 pekné herečky, kedy si tie už dávno umreli a nič tam nezostalo. Takže záujem tam o to nebol. A ako si tam ty trávil svoj voľný čas? No, tak začal, jak som keď hovoril pred chvíľkou, Jamie, náš kamarát, nás zobral do jedného baru, kde sú úžasné kočky. Hovoril, že tam sú naozaj, to je top v Leeds. Tak sme tam prišli. Boli tam také baby, akože 1,80 m a podobne. A keď sme zistili, že to zrovna baby nie sú a Jamie sa tam už rehotal pri vchode, tak sme rýchlo zdrhli, lebo ako v transvestit bare to by dopadlo veľmi zle z nášho pohľadu. Takže sme sa tam zvedovali len turistike. Naozaj sme chodili po okolí, kde sa dalo, keď bol chvíľku času, tak sme vypadli do močarín, kúsok za Manchesterom. A je to také zaujímavé, taká tá turistika, keď idete po močarisku a naozaj sú tam pri vstupe samé tabuly, na čo si dávať pozor a pozor na utopenie a pohyblivé piesky a močarina, tak je to také zaujímavé. A v podstate, keď sme sa dostali do Škótska, tak tam sme pobehali, čo sa pobehať dalo, lebo Škótsko je veľmi pekné oproti Anglicku. My sme už boli takí znudení tým plochým výrazom anglickej krajiny. A keď sme sa dostali do Škótska, kde boli kopce a na vrchu kopca sneh, tak nás nič neudržalo a museli sme sa tam dostať. A tak to bolo také, že len tá turistika v podstate. Keď ste tam boli viacerí, zanechali ste tam aj niečo zo slovenskej kultúry? Ja si myslím, že hej, ako chodte do Puci na Oak Road 35, to je tá ulica, kde sme bývali. Vlastne všetci susedia tam vedia variť zemiakové knedle, hrybovú omáčku a hovädzie dusené. A brinzové halušky sme vyrobili také kváze, lebo našli sme jeden soft cheese, ktorý sa tomu podobal. A keď sa zasolil a počkali sa 3 dní, tak to bol zhruba brinza. Takže to sa tam ujalo. V Tree Oak, čo bola taká krčma dole pod kopcom, tam sa trocha zmenil spôsob komunikácie medzi štamgastami, lebo Angličanom, keď sa niečo nelúbí, tak oni vyskočia, začnú strašne kričať a tak sa sácať. No tak sme ukázali, že na Slovensku to tak není, tak keď sme raz vymlatili krčmu a vyhádzali to von, to bola sranda, to bolo taká, jednému chlapíkovi sa nelúbil Pišta, lebo Pišta je tak o 3 hlavy nižší odo mňa a on je taký strašne skromný, tak tam sedel a cúcal pivo. Ja ani neviem, kvôli čomu to vzniklo, len ten chlapík ho začal tak trocha naťahovať, tak sme sa do toho obuli. Teraz tam bola taká kucapaca, tam prišli policajti nám zobrali doklady, pozreli do dokladov, skontrolovali, zasalutovali, zobrali Angličanov, odviezli preč. A my sme zostali sami traja v krčme s barmanom. Tak sme začali kecať, že čo a ako, potom sa dozvedel, že robíme pre armádu, že máme nejaké previerky, tak to už bolo v porádku. Po
2 hodinách prišli chlapi, čo tam sedeli predtým, ktorí odviezli policajti, začali sa s nami baviť, čo sme, kto sme, jak sme. Vtedy z nás začali tak akože troška uvažovať, že nie sme nejakí Poliaci. To vlastne dostalo do takého štádia, že keď sa to si spýtala, vy ste Poliaci, tak sme odpovedali, pokiaľ to bol Beloch, že ak si Černoch, tak ja som Poliak, alebo naopak, ak to bol Černoch, ak si Beloch, tak ja som Poliak. No, tak to tam fungovalo. Zistili, že kde je Slovensko, pretože pre nich bolo Slovensko najprv Československo a Československo je samozrejme Praha, kam sa chodívali nalievať naozaj vo veľkom. To sa robili zajazdové lety, väčšinou na víkend, že hurá do Prahy, tam je všetko lacné. Lacný chlast, lacné ženské a hurá naspäť. Ale tak v podstate vedia variť po slovensky, vedia, jak sa v krčme správať po slovensky a svetu vyše netreba. Tak na záver už len v krátkosti, vrátil by si sa späť do Anglicka, či už rekreačne, alebo zase za prácou? Ale áno, aj jedno, aj druhé. Tam, keď má človek čas a keď sme robili v Londýne, tam bolo veľa čoho pobehať, takže tam nie je problém, akože dá sa nájsť. Úžasné múzea sú v Londýne, dokonca tam plánujem ísť s dcerou, ukázať jej dinosaurov konečne. A čo sa týka pracovne, tak áno, lebo ku koncu už to bolo také, že viac menej Angličania robili pre nás a nie pre Angličanov a de facto posledný rok pôsobenia som robil vlastne na funkcii kontrolóra, že keď sme dokončili dielo, teda hlavne Angličania nejaké subdodávky dokončili, tak ja som išiel na miesto skontrolovať stav a dotiahnuť nedorobky a vlastne odovzdávať to zákazníkovi. Takže je to také zvláštne. Chvíľku trvá, než si človek zvykne a tie pomery tam, ale keď ukáže, že vie, čo robiť, tak o tom majú aj celkom radi. Ďakujem, Dodo.